Od pátku, čo ja som vytrpel do pondelka, do dnešného dňa, to neprem ani psovi. Oni o tom vedia a predstav si, takto ma nechali. Nedošiel som sem niekoho odsudzovať, kritizovať ani hádzať špinu. Ja sa snažím len ukázať, čo je za tým. Tieto strekačky tí narkomani aj na smafte väčšinou kupujú. Tak žijú z len z nás, z tých narkomanov chuťákoch žijú, veru. Ja taký život nechcem, ja som na taký život v živote nebol zvyknutý, ako oni čakajú, len to im čo dá. Konec.